so štipkou šťastia. Aké budeš mať byť nejaký pekný, veľký? Sa v Prešove dá nájsť vhodný byt. Teraz máte aký veľký byt? Dvojizbový. Už nestačí. No, tým, že sú už deti školopovinné, tak trošku treba viac priestoru. Pre početnú rodinu. Koľko do toho budeme investovať? Tak tých 145 tisíc do 150 tisíc, to už je tak množe. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.